Dobrý deň. Ja by som vás chcel srdečne privítať pri sledovaní relácie Televízny časopis. Som rád, že nás sledujete. A ja by som chcel upresniť zoznam relácií a seriálov, ktoré môžete vidieť v kablovej televízii. A ešte by som chcel upozorniť na skutočnosť, že budeme mať novú rubriku na našej internetovej stránke filmy. A najbližší film, ktorý tam bude, je Múmia sa povracia. Sledujte tam. Takže, skutočnosť. Televízny časopis. Áno. To práve sledujete, to je na internete. Potom amatéri. Áno, to tiež som dnes dal na internet. Je to veľmi dobré. Pozrite si to. Potom srandička, tiež som to dnes dával na internet. Je to fakt sranda. Pozrite si to, však je to srandička. Potom komisárka Tinka, to vám odporúčam pozrieť. Je to fakt sranda. A milovníci psov si prídu na svoje. Dobre. A potom Šlahačka, no to je váš obľúbený seriál, reláciu toho typu, hej. A potom So servítkou, dúfam, že to tam niekedy bude. Potom Seriózne správy, áno, to tam je. Potom Chalupa. Áno. Chalupa tam je a máte to radi a budeme točiť pre vás ďalej a ďalej. Potom Nemocnica volá Diana, to tam už je. Dúfam, že si obľúbite tento seriál ako doktora Chalupu. Upírske dni. Áno, to by tam už malo byť. Dúfam, že si ten seriál obľúbite. A potom Had 3, dúfam, že v blízkej budúcnosti tam bude. Potom Helikoptéra 10, tiež veľmi dúfam, že tam bude v blízkej budúcnosti. A potom Kto mi odpovie, dúfam, že to tam bude. A ešte ideme na poslednú správu dňa. Chcem vás upozorniť na skutočnosť, že vonku je sneh a že nepripraveným vodičom a cestárom nepripravený to môže spôsobiť šok. Konec, lúčia sa s vami televízny časopis. Dovi.